Príjemný dobrý deň, vítam vás pri ďalšej debate o hokeji, ktorý v najbližších týždňoch bude vlastne držať celé Slovensko v pozore a zároveň asi rozprúdi množstvo debat, tak ako to býva vždy. Mojím ďalším hostom je Richard Kapuš a keďže sa roky poznáme, tak si dovolím týkať. Ahoj. Jasné, ahoj. Ja si pomôžem s tvojou štatistikou napísanou, lebo je teda pomerne obsiahla. Máš striebro zo svetového šampionátu v roku 2000, bronz z roku 2003, v reprezentácii 136 štartov, 16 gólov. 7 majstrovstiev sveta, dve olimpiády, 6 titulov zo Slovanom Bratislava a ešte by som asi mohla veľmi dlho pokračovať. A tak mi napadá vlastne hneď prvá otázka, keďže sa blíži ten svetový šampionát, vybavuje sa ti v takých chvíľach, keď to vlastne začína žiť na tom Slovensku tým hokejom, nejaká spomienka, ktorú, ktorá sa ti možno vracia, či už dobrá, alebo zlá? Tak hovorí, hovorí sa, že človek postupne vytesní tie negatívne spomienky a zostávajú mu tie pekné. Ja to mám, dá sa povedať, v podstate tak. A vždy, keď sa blížia majstrovstva sveta, tak mne sa úplne vynorí spomienka na Petrohrad, kde Slovensko získalo prvú medailu. Boli sme tam fantastická partia chalanov, ktorá tam išla s tým, ako chodilo Slovensko predtým. Žiadne veľké oči, žiadne veľké plány. V podstate našou úlohou vždy bolo vyhnúť sa tým bojom o záchranu úspešne a pokúsiť sa niečo spraviť a my sme sa pokúšali, pokúšali a sme priviezli e, striebornú medailu, bolo to niečo fantastické. Vtedy ešte nebolo, nebolo tak e, sociálne siete a to, že my sme sa cez faxy a rôzne správy dozvedali, ako slovenský národ žije s nami. Dávalo nám to veľkú silu a dovolím si tvrdiť, že keby sme boli trošku skúsenejší vtedy a nevenovali sa pred finále veciam, ktorým sme sa venovali, ako nikomu to nejde vyčítať. Všetci sme sa prvýkrát ocitli, ocitli, v takejto situácii, že sme sa pripravovali na finále majstrovstva sveta, ale venovali sme sa aj pred zápasom takým veciam ako podpisovaniu dresov a takým, že trošku nás to možno odlakalo, ale vtedy si myslím, že sme mali takú, takú formu a taký kolektív, že možno keby sme, ale to je všetko možno, keby sme niečo... Urobili inak, že by sme možno priniesli to zlato, ale to strie, striebro je krásne a hovorím, vždy pred majstrovstvami sveta mám túto spomienku. Mhm. Nahral si mi hneď na druhú otázku, pretože napadlo mi, že každý človek zažil vlastne takú situáciu v živote, že si aj keď platí, že nikdy nemôžeš hovoriť, čo by bolo keby, ale že, že si ju stále rozoberal. Keby som to urobil tak, keby som to urobil inak. A vlastne tým, čo hovorí, si mi nahral na, to, na takú otázku, že je niečo čo tak zostalo a vlastne si povie, že hm, keby sme to tak urobili inak, keby sme možno niečo zmenili. Tak ja si myslím, že, že celkovo sa hovorí sa, že človek sa učí na, múdry človek sa učí na chybách druhých a ten hlupý na svojich. My sme bohužiaľ boli v situácii, kedy sa Slovensko muselo poučiť na vlastnej chybe. A ja si myslím, že budú viacerí so mnou súhlasiť. Nehovorím, že to je niečo, niečo nemysliteľné, čo sme my robili. Boli sme v euforii, samozrejme to podpisovanie dresov, ale potom o dva roky v tom 2002, kedy Slovensko prinieslo zlatú medailu, myslím si, že ten realizačný tím bol veľmi poučený z týchto vecí a, a niektorým veciam predišli na to, aby mu to nebolo rozptýlené. Pred tým zápasom my sme strašne riešili či nám priletia rodiny, kedy nám priletia rodiny, ako poletíme po zápase domov. Mali sme proste, chceli sme hrať ten zápas, ale okrem toho sme mali strašne veľa myšlienok v hlave a hovorím, nikomu to nejde vyčítať. Boli sme v tej situácii prvýkrát a som za ňu vďačný, že sme vôbec v takej situácii boli. Spomínaš sociálne siete, to nie je maličkosť, pretože vlastne ja si pamätám, v časoch, keď my sme sa stretávali na štadióne, tak na najvyššie povedali, že nečítame noviny a nepozeráme televízor. Dnes to nestačí, pretože dnes je tej možnosti, kde o sebe vieš prečítať, kde si vieš prečítať, ja neviem, prognózy, reakcia, všetko je strašne veľa. Dá sa donútiť tých chalanov vlastne vypnúť tie telefóny? Alebo, alebo je tá doba dnes ťažšia ako tá doba, ktorú si, bol, si mal ty? V je určite ťažšie, my sme si nekupovali noviny a keď vtedy ani ten internet nejak nefungoval, hlavne sme ich nemali v mobile. V autobuse počas cesty na zápas, zo zápasu, večer pred zaspaním sme nemali tieto informácie. Ja napríklad dodnes nie som na sociálnych sieťach, žiaden Facebook, žiaden Instagram a myslím si, že vôbec mi to nechýba, možno príde doba, kedy, kedy to bude nutnosť kvôli mojej práci, zatiaľ to nie je, takže sa tam ani nechystám v mladéžnických kategóriách sme dokonca zbierali telefóny večer pred zápasom, aby sme je to síce, že niekomu niekto sa ohradal, že im bereme súkromný majetok ale nikto im ho nebral, vždy ho dostali naspäť, len sme v podstate chceli, aby sa určite dobre vyspali aby nemali myšlienky niekde nečítali si o sebe nejaké, či už pozitívne alebo nedaj boh, negatívne správy ja si myslím, že to ovplyvňuje výkon mústva potom a u, u tých seniorov si to myslím, že to sú profesionáli a každý musí vedieť, čo mu robí dobre, čo mu nerobí dobre. Niekomu absolútne nerobí dobre, keď si na seba prečíta nejaké negatívne správy, druhý človek na to reaguje smiechom a akurát sa na tom pobaví. Každý človek sme iná nátura, iná osobnosť a každý sa s tým vie vyrovnať ináža, takže v tých senioroch už je to na profesionálnej úrovni, je to na každom tom hráčovi zvlášť. Je to pravda, ja si dokonca pamätám z mnohých rozhovorov s Jankom Lašákom a s ďalšími, keď sme sa stretávali či už na šampionátoch alebo aj vo finálových sériách vlastne extraligových, že niektorí hráči spomínali, že vlastne pred zápasom vôbec nevedeli zaspať, boli nervózni, iní zase si ľahol a zaspal bez problémov, ale ráno sa zobudil nervózny, že každý naozaj to, že ide o niečo dôležité, spracováva úplne inak. Ja som mal napríklad vždy problém zaspať po zápase, po nejakom zápase dôležitom, stále mi tie myšlienky prebiehali, čo sa dalo spraviť lepšie, čo, čo musíme spraviť lepšie, aby sme boli úspešnejší. Po vyhratom zápase zase tam bola taká ten adrenalin, mm. tá eufória, čiže neskôr trvalo, trvalo zaspať po zápase, ale nikdy som nepoužíval nejaké tabletky na zaspanie, to už by muselo byť extrém. Skôr som si dal dve pivka na to, aby, aby som sa ukludnila a zaspal. A hovorím, každý človek je iný, každý hráč je iný, každý to prežíva inak. Ja už som naopak s blížiacim sa tým zápasom som cítil takú, nie nervozitu, ale takéto napätie a to ma vždy posúvalo dopredu. Čiže preto ja som celú sezónu odohral nejak, dal som tomu všetko, ale ako sa blížilo to play-off, ako bolo play-off, tak mňa to bavilo viac a viac a čím sme sa dostávali ďalej, to bolo pre mňa takým hnacím motorom dokázať, že áno, ty sem patríš a nie si tu len do počtu. Áno, tam, tam je cítiť ten adrenalín vlastne aj v zápase, aj v tej príprave už na ľade, lebo aj tí fanúšikovia už úplne inak reagujú a sú takým, tak. takým povzbudzovačom ešte vlastne toho celého. Chcem sa dotknúť jednej otázky čo si pamätám, a odkedy sa hrá hokej, či to bol československý alebo neskôr teda slovenský, vždy sa debatovalo o hráčoch z extraligy, o tom, že koľko hráčov z extraligy alebo teda z tej najvyššej súťaže by malo byť v reprezentácii. Svojho času aj hráči ako Lukáčovci, Igor Liba spomínali, že teda Česi nás napríklad nepozývali alebo bolo veľmi ťažké sa dostať, ale viem, že sa to debatovalo aj na tej úrovni slovenskej, že príliš veľa slovanistov, príliš, ve, príliš malo košičanov, príliš veľa košičanov, mohla by som to otočiť akokoľvek. Ako sa ty pozeráš na tú otázku? Je, existuje riešenie? Nikdy nebude absolútna spokojnosť s nomináciou. Raz budú ukrivdení Košičania, potom budú ukrivdení Slovanisti, potom budú ukrivdení Trenčania. Vždy bude niekto ukrivdený. Tá úplná rovnováha sa asi nájsť nedá. E, poďme teda do tej minulosti, ako si spomínala tých e, Lukáčovcov, Libovcov. Áno, ja som takisto zažil síce len mládežnícke kategórie. Od e, tej šestnástke až po 20 rozlúčil som sa s, federálno, s, e, s federálnou reprezentáciou bronzovou medailou na Majstrovstve sveta 20-ročných, čo je tiež krásna spomienka a tam naozaj nás bolo 4 a 5 maximálne, 5 hráčov zo Slovenska bolo maximum, tak to proste bolo dané, tak sme to nejak vnímali a málokedy sa presadilo viacej hráčov. Bolo to aj tým, že tí Česi mali väčšiu základňu, hej. Mm. ten počet hráčov je väčší, ale tak sme sa s tým asi nejak všetci zmierili, včetne Vinca a Igora Libu a proste všetci sme sa snažili tam nejak dostať medzi tých 5 Slovákov. Keď prišla tá éra samostatnosti Slovenska, tak e, veľakrát sa ozývalo to, že či, či je tam veľa tých alebo oných, ale samozrejme, že gro, gro tej reprezentácii tvorili mužstva. E, teda hráči zo Slovanu, Trenčina a Košic, pretože v týchto troch mústvách sa zgrupovala tá kvalita. E, jednak tie mústva mali na, to, mali na to financie, aby si to vedeli dovoliť a hrali ten príjm, boli tam najlepší hráči, čiže nie je divu, že z týchto, mustiev, z týchto mustiev tam bolo najviac hráčov a z tých ostatných menej, ale samozrejme dostali sa tam aj šikovní hráči z iných miest, už spomeniem, vtedy ešte Marek Guram hrával za, za Liptovský uh -huh. Mikuláš, čiže tí dobrí hráči sa tam dostali a nie je sa čo diviť, že proste ten prím hrali, hrali títo hráči a vtedy si dovolím tvrdiť, že tá slovenská extraliga bola veľmi kvalitná, lebo Všetci, alebo gro tých top hráčov, okrem hráčov v NHL, boli na Slovensku. Či už to bol Kolník, Cíger, Plavucha, Púcher, ja neviem. Asi by som nerad niekoho, niekoho zabudol, ale hrali na Slovensku. Preto to gro reprezentácie bolo zo slovenskej zo extra extraligy. Teraz je tá situácia bohužiaľ iná. Všetko, čo má šikovné ruky a nohy, nám uteká von. Mm -hmm. minimálne do Čech a potom už e, tie ďalšie levely, Švedsko, Fínsko, každý chce hrať e, kvalitnejšiu ligu. E, nehovorím, že máme nekvalitnú ligu, ale určite ju máme menej kvalitnejšiu ako, ako Česi, ako Fíni. E, u nás tu hrajú príjme, e, v každom ústve, keď si pozrieme štatistiky, tak hrajú prim zahraniční hráči, importi, čiže naši hráči sú trošku tak vedľajšia kola, alebo jak by som to povedal, tiež to vtedy, keď sa robil výber, tak všetci v tom Slovane a v tých, v tých Košiciach tam hrali príjm slovenskí hráči a tí potom prišli do reprezentácie. Čiže je preto je teraz z tej slovenskej extra ligy menej hráčov v reprezentácii, lebo hrajú tu, ale, ale ten príjm tu hrajú tí importy a vlastne všetko, čo má ruky a nohy, budem sa opakovať, nám uteka, do kvalitnejších líg do zahraničia. Čiže tréneri siahajú po tej kvalite, ktorú si myslia a sú presvedčení, že, že, sú hráči, ktorí pôsobia v tých kvalitnejších ligách. Ja ešte možno doplním, keď spomínam, že Marek Uram z Liptovského Mikuláša to bola jedna liaheň vlastne reprezentantov, to druho bola spiska Nová lebo aj odtiaľ prišlo veľa hráčov, ktorí síce hrali napríklad za Košice, ale reálne vyšli napríklad zo spiska vsi, kde, vyrastli vyrástli hokejovo. A to je to, čo som, to je to, čo som povedal, že uh, Tých, hráči, tých hráčov vychovali rôzne mústva. Hej, či, či už Mikuláš, neviem, nechcem niekoho uraziť, aby som nezabudol, lebo sloven, sloveno, tých Slovensko časov. je strašne ješitný národ a potom povedia, že Ježiš Kapuš nespomenal nás, veď my sme vychovali toho a toho nie. Každé, každé mústvo, mesto dokázalo vychovať, ale potom tá kvalita to sa zgrúpila Košice, Slovan, Trenčín, mm -hmm. hej. Zdeno z Martina, hej. Vlastoplavucha je zo stredného Slovenska, banská Bystrica hrával dlhé roky za Košice. Jasečko, ktorý bol dlhoročne reprezentant je zo Spiskej sa mi ano, zdá. Ano. Čiže, čiže e, Dropa, Liptovský, Liptovský Mikuláš, Mikuláš droba, ale hrával za Košice. Čiže e, samozrejme, že potom tá kvalita sa zgrupolila v tých troch mústvách a tvorili gro tej, ako tej kvality extraligy a tvorili aj gro reprezentácie. Ale samozrejme, že vychovali ich iné, iné mesta, iné mústva. Hej. Ale potom proste tá finančná sila a sila toho mena tých Košic, Slovaná a Trenčina si ich prilákala a urobili sa kvalitné týmy. Spomíname Košice, Trenčín, Slovan a v tejto súvislosti mi napadá jedna veta, ktorá v reprezentácii párkrát zaznela, Uh, a to sa hovorilo vlastne, že existuje klika v reprezentácii uh, a to trenčianská, slovanistická, košická. Proste, že tí hráči uh, nielen majú, že ich je tam viac, ale majú tú silu vlastne možno aj rozhodovať, čo sa bude dať. Naozaj to takto fungovalo? Alebo to boli zákulisné reči a, a vlastne vyťahlo sa to vtedy, keď sa možno týmu nedarilo ešte by som zase niekoho neurazil, bavíme sa Slovan Trenčín Košice, stále sme v tej ére, keď tá slovenská liga bola áno. najkvalitnejšia, aj pretože dnes dnes je ka, dnes, dneska je iná doba. je iná doba, nerád by som sa dotkol Michaloviec z Spišske. Nebože chráň. Áno, samozrejme. Chrán, a... Nakoniec z sa dá len pogratulovať. A a... určite, určite, a už minimálne 3-4 roky sú hore, čiže ale my sa bavíme o tej ére, ére kedy som ešte aj ja reprezentoval a zažíval tieto tieto veci. Samozrejme tí tí hráči boli tak skúsení a tak kvalitní v tej reprezentácii, že dokázali utvoriť dobrú partiu a určité veci si presadiť. Hej. Ale nemyslím si, že by to tam niekto zneužíval a robil nejaké zákulisné ťahy. Ja som mal to šťastie asi, jak som povedal, v tom, v tom Petrohrade. Boli sme tam kolektív z, z Extraligy, aj pár možno niekde zvonku. A prišiel vtedy Miroša tam, vtedy ešte neznámy z Denochara z, z NHL. Klobúk dole pred ním, čo dokázal, ale vtedy nebol žiadnou hviezdou. A prišiel posledne, ale už vtedy bolo cítiť, že je osobnosť. A mhm. dal nám veľmi veľa v tej kabine. A našli sme si tú spoločnú cestu, aj keď sme boli v extralíge veľkí rivalovia ale tam sme sa dali dokopy, našli, čiže tá cesta sa vždy dala nájsť, ja nehovorím, že všetci ju dokázali nájsť a všetci ju vždy dokázali nájsť, ale na 90% sa vždy tá cesta našla a išla sa jedným smerom a za jedným cieľom. Našla. Vlastne mnohí ste začali v tých, poviem, detských súťažiach a pokračovali ste s viacerými viacerí ste boli takí, čo ste hrávali vlastne potom ešte ako dospeláci, stretávali ste sa v reprezentácii, vznikajú takto, alebo vznikajú takto hokejové kamarátstva a priateľstva možno na celý život? Z môjho pohľadu je ich veľmi málo. Mm -hmm. Hej, na to, koľko ja som, ja som stretol, stretol, tých ľudí alebo do školy, nie je to také množstvo ľudí, ak si možno v iných zamestnaniach. Je to dané tým, že v podstate aj na základnú školu, keď som chodil, od, čtvrtej, od 5. triedy po 8. vtedy 9. ešte nebola, sme boli jeden kolektív, ale potom sa naše cesty tak nejak rozplynuli. Potom prišiel doraz juniorka a zase každý si išiel svojou cestou, niekto sa už nepresadil. Čiže v tom, v tom juniorky sme boli veľkí kamaráti a potom sa naše cesty rozišli, niekto sa dostal do Ačka, niekto išiel do iného mesta a tie cesty sa rozišli, ale musím povedať, že mám, mám e, zopár takých kamarátstiev, kedy si zavoláme aj tak, že ako sa máš. Hej. Ja, som, ja som veľmi rád, že dokonca, jak som spomenal, preto som uspomínal tú základnú školu, ja keď sa s tými chalanmi stretnem, veľmi rád sa stretnem, ale nie sme v kontakte, ale možno aj preto, že syn jedného spoluhráča hráva, hokej potreboval nejakú radu, sme v kontakte a vždy mám obrovskú radosť, keď mi, zavolá, alebo keď mi zavolá alebo keď sa náhodne stretneme, stále si slúbujeme, že budeme musieť niekde vybehnúť na nejakú kávičku, ja verím to, že to príde a tie kamarásta nie sú také, že by sme sa navštevovali, ale, ale myslím si, že sú pekné a že vždy tie spomienky tam potom prevyšia to a som rád, že ich, že ich vidím. Ale hovorím, dodnes mám, mám aj také, že si zavoláme, aj sa stretneme veľmi radi, aj pokecáme. Takže sú, ale nie je to v takom nejakom množstve, že ak by si človek myslel, že stále sme boli v jednom, v jednom a pretrvalo kontakte, to ďalej. Pretrvalo. Ja napríklad poviem, veľmi dobre som si rozumel s Petrom Pavlasom, boli sme mm. kamaráti ale zrazu sa naše cesty rozlišia a nie je tamto on býva v Čechách. Ja tu, jeden, jeden z tých, ktorý, ktorého ja určite rád spomeniem, e, s ktorým od dob, kedy sme hrávali až doteraz, e, som v neustálom kontakte a stretávame sa, dohodneme sa, zavoláme si, stretneme sa na bicykli, na hrádzi, dáme si pivo, je zde nociger. To je pre mňa... To je pre mňa jeden nerozlučný kamarát a priateľ, ktorý, keď aj človek niečo po potrebuje, pomôže, takisto aj jemu. Potom sú Mišo Hudec, Rudojendek, ale hovorím, Strašne alebo lebo teraz mi niekto vypadne a, a odvysiela sa tento podcast a ja, ja hneď budem mať telefon, tak to ti pekne ďakujem, že mňa si nespomenul. Hej. Čiže Ale hovorím, ten Zdeno Ciger je asi taký, taký top u mňa z tej minulosti a ktorý je aj mojou súčasnosťou. Predpokladám, že keď sa stretnú hokejisti, nebavia sa o hokeji, ale vie hokejista vypnúť hokej? Je to, je to ťažké. To keď niekto robí hokej, jak ja od 5 rokov a mám 51, čiže viac ako 45 rokov som pri hokeji, samozrejme vtedy ako dieťa, ale som um. pri tom hokeji, tak ťažko, keď sa stretnem s so Zdenom Cigerom, hľadať nejakú... Ale nájdeme si aj takú tému, on má, on má rád chodí na ryby a to nebavíme sa len o hokej, ale ten hokej tam prevyšuje. Takisto to chápem, keď dojdem k susedom na návštevu, že prídi na kávu a prídeme aj s manželkou na kávu, že tam padajú otázky o hokeji, pretože oni vedia, že ja sa pohybujem pri hokeji vedia na akej úrovni, vedia kde som čo som a samozrejme ja to akceptujem, že sú zvedaví čiže, tak jak som jak hovorím, že keby ku mne prišiel nejaký človek, čo ma zaujíma z nejakej oblasti, tak sa ho budem pýtať proste, lebo som zvedavý lebo viem, že je pri tej oblasti a má to zaujíma. A predpokladám, že známi alebo susedia tie debaty sa asi o hokeji stupňujú. Čím sa blíži nejaké vrcholné podujatie? Či už majstrovstvá sveta, olimpiáda alebo možno aj prípravný zápas alebo volajaký turnaj. Určite áno. majstrovstvá sveta sú každoročným takým stupňovaním. Olimpiáda to je, to je druhý, druhý level, ale... To máme len každé 4 roky. Takže toto každý rok v tomto období už, je, už začína byť pekne vonku, takže na ulici dostáva otázku, tak jak, jak to vidíš, ako to dopadne. Niekedy majú pocit, že mám tú, tú búlu, čarovnú, gulu. čarovnú gulu, do ktorej sa pozriem. Samozrejme, nikto nevie, ako to dopadne a všetci dúfame, že to dopadne dobre, ale máš pravdu, že tá Hokejová nálada sa stupňuje pred tými majstrovstvami. Ono je to aj dobré, lebo v tejto klíme, ktorá je momentálne na Slovensku, asi je fajn, že sa začneme baviť o niečom, čo prináša radosť. Aj keď sa niekedy nedarí. Bavme sa veru radšej o tom hokeji, ako by sme mali skaznúť do iných tém, ktoré sa tu dejú. Ak sa rozprávame o reprezentácii, nie je tak dávno vlastne obdobie, keď reprezentačným trénerom chodilo veľmi veľa ospravedlnení. Viem, že niekto to raz aj vypočítal, nepamätám si to číslo, ale bolo ich dosť. A je to aj otázka, vlastne, ktorá sa tiež vracia. Má hráč právo povedať reprezentácii nie? má dlhú sezónu za sebou, odohral zápasy, darilo sa, nedarilo sa. Ja si pamätám, že niektorí vlastne oslovení chlapci prišli a povedali, že pán tréner, tá sezóna moja nestála za to, necítim sa na to, alebo, alebo sa necítim zdravotne fit, čo sa teda asi ťažko dá nejako vyhovárať a tak ďalej. Ako sa pozerať? Hovorí sa, že prezentácia je česť, ale je to povinnosť. Povinnosť to nie je. Ako treba si otvorene povedať, že žijeme v demokratickej dobe, nikto vás, nikto nikoho nemôže donútiť niečo robiť. Ako z donútenia niečo sa nedá. Mm -hmm. Ale môj pohľad na to je... E ja týmto rozhodnutiam nechápem. Samozrejme, samozrejme zase spomeniem z Denacharu, ktorý odohral, ja neviem, 70-80 zápasov, mal svoj vek, 40 proste, ten človek už potrebuje čas na regeneráciu, myslím si, že niečo odvedol tam, to plne akceptujem, že, že povie, že potrebuje, potrebuje si oddychnúť. Hej. Sú, je veľa vecí, môžu byť rodinné dôvody, nikto nevidí do tej rodiny, môžu byť vážne rodinné dôvody. Keď a to, to sú veci, o ktorých sa ani verejne nerozpráva pri hokejstoch? To treba akceptovať. Aj? Ale také to, že mm, neviem, nejdem, nechce sa mi, toto sa mi nepáči, a, e, ja tomu to nerozumiem. A je to na každého osobnom zhodnotení, ja nikomu nebudem šiať do, do svedomia. Myslím si, že tá naša generácia, ktorá, ktorá bola... A bola úspešná. Bola úspešná aj vďaka tomu, že to gro hráčov vždy, keď mohlo, prišlo. Ja poviem, za, za seba môžem hovoriť. Neprišla pozvánka, chytil som tú pozvánku a nepozeral som sa, kto je manažér, kto je trenér, kto je, kto je prezident zväzu, kto je generálny sekretár a tak a povedal som sa, kto je nominovaný s chalanou uh -huh. a začal som sa tešiť na sekeraša, na kolníka, začal som sa tešiť na plavuchu, že sa stretneme, že zase trošku sa popoťahujeme, budeme sa naťahovať, že títo, títa, košice, tamto a že sa budeme trošku provokovať a tým sa aj budeme hecovať. Ja som sa tešil na tých spoluhráčov, uh -huh. mňa nezaujímalo, kto to tam... Vedie. v úvozovkách bude viesť. My sme mm. tam došli ako partia. Toto myslím si tam teraz chýba, teraz každý skúma, kto je prezident, kto je, je tam vo vedení, kdo, kdo to riadi kdo, kdo kto to riadí a kto to môže. Kto je za tým. Kto je za tým a ja tam nejdem, lebo on na mňa povedal, že som mal zle zaviazané šnúrky a ja neviem, už také vymysly, ktoré mm -hmm. počúvam, sú pre mňa absolútne nemysliteľné. Ja keď môžem zase za seba povedať, v roku 2006 sa išlo do Rigy, veľmi malo chalanov mohlo prísť nejaké, NHL, nejaké... veľa chalanov postúpilo. Ja som vtedy mal zdravotné problémy dosť vážne s chrbatom. Vtedy bol tréner pán Hosa samozrejme akceptoval to, že on hovorí: Prosím ťa, choď tam, ak, ak sa to bude dať, potrebujem ťa. Mm -hmm. Ja som išiel vtedy. Dodnes vďačím pánovi doktorovi Vyletelkovi, že ma dal tak dokopy, ako ma dal bola to vtedy, do nejdem urobiť reklamu, bola to nová metóda, ja som sa na to podal a za tri týždne som reprezentoval s tým, môže mi to potvrdiť, Mišo, ide, sme boli na izbe, ja som nedokázal po zápase význa, z izby, že by sme išli niekde na kávu, ležal som na zemi, na tvrdej, nemohol som ani na posteli, aby som sa do ďalšieho zápasu dal dokopy, tu sa nejdem ja teraz stavať niekde na piedestal, je to proste fakt, že vtedy nie len ja, ale bolo viacerých, len za iných ja rozprávať Nemôžem. Nemôžeš, Boli ochotní zreprezentovať aj na hrane, hrane tej svojej funkčnosti. A vedel som, že potom teda po tých majstrovstvách si oddychnem, ale keď mi raz tréner reprezentácie povedal e, prosím ťa, skús pre to urobiť maximum, ja ťa potrebujem. Ani ma nenapadlo, že by som to nevyskúšal a zabalil to. Samozrejme, niekto určite má relevantné dôvody na to. Nikomu šiať nebudeme, ale nejaké vymyslené dôvody ja nemôžem akceptovať. Pretože či niekto chce alebo nechce, uh, ja neviem, akí už títo hráči, ale my sme, tá naša generácia, 99,9% vyrastali na Slovensku. Niečo nám to Slovensko dalo, vtedy ešte Česko-Slovensko, teraz Slovensko niečo nám to dalo. Nejak nás vychovali, niekde nás posunuli, možno to nebolo úplne ideálne prešiel som, dá sa povedať, ja vtedy ešte Československom všetkými reprezentáciami a moje také vnútro hovorí, že mám, mám komu čo vrácať. Nie fyzicky, ale mám vnútorne čomu ko vrácať a na každý zápas, na ktorý som sa postavil na majstrovstve seta, bola to pre mňa obrovská hrdosť a keď ešte bol víťazný, že tam znela tá hymna, ja som, bol, ja som bol šťastný a bol som rád, že som Slovák a že som mohol pomôcť tomu mustu. A získať tie medaily, tak to bol, to bol niečo top, čo som ako keď ma 5-ročného priviedol otec na zimný štadión a postupne som kráčal tými, tak môjim prvým snom bolo hrať za Ačko Slovana, čo sa mi splnilo, a môjim druhým snom bolo e, ísť na Majstrovstvo sveta a tretím snom bolo ísť na Olympiádu, všetko sa mi splnilo, čiže mne ten, mne ten hokej splnil tak strašne moc, že ja som mu to týmto chcel vrátiť. Až mi je ťažko otočiť otázku na to, čo sa chcem pýtať teraz, ale aj s kolegom sme to rozoberali, lebo toto bolo niečo, na čo sa ťažko nadvezuje, ale vy v týmoch, keď hráte, máte svoje úlohy na svojich postoch. Neraz sa stane, alebo stáva sa, že prídeš do reprezentácie a vlastne ten trenér e, od teba vyžaduje niečo iné, alebo možno pozmeni tvoju úlohu. A vždy som rozmýšľala, aké je ťažké, neviem, z útočníka za obrancu, aj keď aj to je možné, ale, ale aké je ťažké možno trošku zmeniť to svoje hokejové myslenie, ktoré ty máš zažité z klubu, kde hráš vlastne a máš tie svoje povinnosti. A teraz ti niečo pribudne, alebo sa niečo zmení? Nie je to vôbec ťažké, je to o vnútornom nastavení, je to o egu toho hráča. Ja zase budem rozprávať o sebe. V Slovane Bratislava som mal e, úlohy strieľať goly, nahrávať na goly, byť ofenzívny. E, myslím si, že ja nie som štatistický úrad lebo nemám rád štatistiky, neovládam, ale veľa ľudí mi pripomene, však podarí sa, ty si prvý v kanadskom bodovaní v Slovane. No je to dané tým, že ja v tom Slovane som bol líder a proste prijal som tú úlohu, mal som to na starosti, bavilo ma to, robil som preto maximum. Príchodom do reprezentácie tam boli iní strelci ako ja. Ja som nebol taký strelec, ako bol Plavucha, nebol som taký strelec, ako bol Kolník, Ciger, e, mnohí ďalší. E, v tej reprezentácii som vedel, že mám úplne inú úlohu. Tam som nemal úlohu rozhodovať zápasy. Tam som bol nasadený na každú oslabovku, tam som mal viac defenzívne úlohy. Či, keď som nastúpil s Peťom Bondrom a s Mírom Šatanom v jednom útoku, ja som vedel, že tam nebudem ten strelec, ktorý by každý chcel byť. Ja som mal iné úlohy, vybojovať im tie puky pred branou, po rohoch, dať im to, nech oni dajú gól. A ja som tú úlohu prijal a to bola pre mňa čest, hrať s takýmito hráčmi v jednom útoku, alebo, alebo urobiť pre ten, pre ten tím ubranie zo slabovku 5 na 4, mm -hmm. ubranie do slabovku 5, 5 na 3. 3. To, je, to je takisto cenené, jak strelenie toho gólu. Len ten hráč nie je v tých médiách napísaný tými tma, veľkými, veľkými písmen písmenami. Vôbec mi to nevadilo. Čiže je to aj o tom, aby každý zhodnotil, že áno, v klubovom, v klubovom mústve som ten líder, ale keď sa zídeme to, to, gro najlepšieho v reprezentácii, tak sú tam proste lepší e, v tomto smere, ako som ja, tak ja príjmem tú inú úlohu a vždy sa nájda cesta a hovorím, niekedy trošku treba ten hrebienok zraziť a ego dať trošku bokom. My sme tu spomenuli veľmi veľa mien. E, vlastne hovorí sa, že silné generácie hokeja. Ako sa pozeráš na generáciu, alebo sleduješ teda to dianie tej generácie terajšej? Tak ja som pri hokeji dennodenne, čiže, čiže sledujem. Teraz som mal povinnosti v zahraničí, viac som sledoval to, de, vlastne až, až dnes e, je prípravný zápas, idem ho spolu komentovať, čiže znovu sa vložím do tej, do tej reprezentačnej úrovne, ale v podstate ten hokej ja sledujem celý rok a sú jedine 12 dní, 2 týždne, kedy sa snažím e, úplne vypustiť hokej nezdvíham telefóny, len, len naozaj nutné, čo sa týka hokeja a neriešim hokej, to sú dva letné týždne, kedy s manželkou ideme, ideme na dovolenku do, do, väčšinou do Turecka a proste tam to je pre mňa absolútny reset a tam naberám tie sily potom na celý ten ďalší rok. Ja viem, že myslím Tomáša Surového sa tiež pýtali tú otázku, ktorú vlastne naznačujem už tou, tým, čo som sa pýtala, že Dá sa porovnať generácia, ktorá je teraz generáciou, ktorá bola s vami? Alebo vlastne sú niečím, ti pripomínajú teraz niektorí hráči vás? Máš tam nejakého svojho obľúbenca? Obľúbenca nemám. Ono e, sú tiež zase také pohľady. Generácie sú odlišné, ale, ale hokej je stále rovnaký. Mm -hmm. Hokej je vymyslený. Menia sa len určité detaily. E, tak, ako sme sa bavili na začiatku, že dneska sú e, sociálne siete a každý na ne vtedy neboli. Všetko, všetko ovplyvňuje všetko a aj toto je jedna vec, ktorá vplýva na túto generáciu a je na nich ale hovorím tie... nestávalo sa napríklad toľko odmietnutí reprezentovania, jak, jak sa stáva teraz. V niečom sú podobné, v niečom sú odlišné, ale ten hovorím, hokej je rovnaký, len tomu treba dať rovnaké srdiečko. Uh -huh. uh, to bude dôležité hrá sa navyše v Česku hovorí sa, že ideme vlastne hrať hokej domov. My sme sa tu rozprávali, predtým, než sme začali vlastne nahrávať tento podcast, že je to naozaj taký ten pocit hráč, lebo ten fanúšik, rozumieme si, jazyková bariéra tam nie, ale ten hráč cíti tú atmosféru v Česku náročnejšie, menej náročne, alebo naozaj cíti aj tú podporu toho českého fanúšika napríklad. Myslím si, že v tejto dobe už tá podpora českého fanúšika nebude taká, ako bola za našej hry, keď to bolo tesne po rozdelení. Ja som zažil sa sveta v Čechách, skupinu sme mali v Ostrave, bohužiaľ vtedy sme o tretie miesto prehrali s Američanmi na nájazdy, ale naozaj je tam vytvorené domáce prostredie. Keď hráč vyjde z hotela, stretáva tých fanúšikov, dostáva pozbudivé slova, Myslím si, že chalani sa majú na čo tešiť, že to bude pre nich perfektný šampionát a perfektná spomienka. Už len nezostáva nič iné, len urobiť všetko, preto mať aj trošku šťastia, aby sa im darilo a ja verím, že ten šampionát si úplne užijú, tak ako sme si ho užili my vtedy. Poslednú otázku som si špeciálne nechávala, pretože prečítala som si v jednom z tvojich nedávnych rozhovorov, že si vlastne po odchode zo Solanu Bratislava v tejto sezóne trošku stratil chud na hokej, takže vrátila sa ti už chud na hokej a, vychotná vychutná si ten šampión, ktorý príde? Všetko platí, tak jak tam bolo napísané, pretože za okolnosti, aký som odišiel, alebo respektíve, ako sa k tomu postavili ľudia, Slovanie Bratislava, že vám niekto zavolá v nedelu, v nedelu po tréningu, z sa a vypadni. Nepovedal výpadni, ale zbal sa odiť, lebo pondelok tu bude nový tréner. Bez toho, aby, aby, aby niekto prišiel, podal vám ruku, ja nehovorím, že mi mal niekto ďakovať, mhm. asi nebolo za čo, ale podať ruku, OK, sme dospeli ľudia, nevyšlo to, ideme do novej spolupráce a nie, že vám niekto v nedelu zavolá, že zbal sa, zbal si všetko, lebo nech už tam nemáš nič, lebo pondelok príde niekto iný. Ja si myslím, že pre ten klub som spravil prvé a posledné a ja spravil som toho veľmi veľa. Ja nehovorím, že tam človek má byť za zásluhy, ale takisto treba, treba diferencovať, e, za akých okolností bol človek vyhodený, doslova vyhodený. E, robotu, ktorú, ktorú som si vtedy robil, mal som na starosti presilovky, figurovali sme na druhom, treťom mieste v presilovkách, nie je to ospravedlnenie, mužstvo figurovalo na zlom mieste, ale myslím si tak, aby niekto niekomu v nedelu zavolal, že zbal sa a choď. Naozaj som mal myšlienky, že asi to nemá význam ďalej robiť, že bol som z toho taký zlomený a z ničoho nič. Blesk jasného neba prišla ponuka z Českého Zlína, za čo im veľmi pekne ďakujem. Vrátili mi, vrátili mi chuť do, do hokeja. Z 8. miesta sme sa vyšpláli až do finále. Sme sa až do finále, kde sme prehrali bohužiaľ so Setinom. Veľmi ma to mrzí, lebo strašne som chcel zažiť ešte baráž o Českú extraligu, ktorá včera začala. Ale hokejovo ma to naplnilo. Tí ľudia tam okolo hokeja, fanušikovia ešte ťažší ako na Slovensku, ale ľudia okolo, či je to manažer, či to boli kolegovia, ľudia okolo hokeja, vedúci mústva, proste neskutoční ľudia, ktorí mi dávali sílu a ktorí mi vrátili tú hokejovú sílu, za čo som im vďačný. A uvidíme, ako budú pokračovať moje ďalšie kroky, ale som im za to vďačný, že znovu mi ukázali, že ten hokej sa oplatí robiť a že treba sa tomu venovať. Čiže dobre rozumiem, vrátila sa ti chud na hokej ano. a teší sa teda na ten šampionát, ktorý prichádza a prinesie vlastne ten vrchol sezóny v tom najvyššom rangu s tými najlepšími hráčmi. Urči, Nehovorím len o Slovensku. Určite sa na ňo teším. teším. Rád si pozriem aj iné zápasy, nielen Slovenska, pretože bude vidieť množstvo kvalitných hráčov, kvalitných zápasov a ako tréner, ktorý, ktorý má záujem sledovať, tak je tam vidieť aj veľa nových vecí, ktoré sa potom dajú aplikovať, použiť do vlastného mústva a ja verím tomu, že Slovensko bude mať aj, aj trošku šťastia, bude mať kvalitu a ľudia ho budú hnať dopredu a pôjdu čo najďalej. Ďakujem veľmi pekne. Aj za prorodstvo, bodaj by to tak bolo, môžem povedať. Ďakujem za návštevu v podcaste, za podľa mňa veľmi zaujímavé veci, ktoré sme rozoberali a možno sme mnohým vysvetlili to, o čom ani nepočuli alebo počuli a nerozumeli. Uvidíme, no zase záleží od toho, jak to ten, jak to ten poslucháč alebo ten, čo to bude počúvať, zoberie, buď to zoberie ako môj názor, alebo potom zase sa bude rozčulovať, že čo tam, ale z tohoto som už vyrastol, nech si každý urobí svoj úsudok. Ja som povedal čisto svoj názor, čisto svoje spomienky, e, za nikoho sa neschovávam, takže toto je môj názor, za ktorým si stojím a povedal by som ho aj zajtra takisto. Ďakujem za návštevu štúdiu Richardovi Kapušovi, bývalému slovenskému reprezentantovi, dlhoročnému hokejistovi, opory Slovanu Bratislava. Prajem všetko ja dobré. Za pozvanie. a ďakujem. Ja sa volám Marika Dulajová, prebrali sme si ďalšie hokejové témy, na tie ďalšie sa môžete opäť tešiť v našom najbližšom podcaste. Dovidenia.